Bernoulliho princíp nám hovorí, že tekutina v mieste s menším prierezom má nižší tlak, ale za to vyššiu rýchlosť. Môžeme si tento jav predstaviť pri experimente, ktoré následne predstavím. Predstavíme si, že máme nejaký sáčok a teraz ho chceme naplniť nejakou tekutinou, čo v tomto prípade bude vzduch. Tak napadlo by ma, že stačí do toho fúkať, že jo. Zoberiem vzduch z mojich úst, vsuniem to dovnútra. Tak to poďme skúsiť. A mám hotovo. Avšak trvalo to strašne dlho. Tak čo teraz môžem urobiť je to, že využijem Bernoulliho princíp a vytvorím nižší tlak vo vnútri a dám odtiaľ preč všetok vzduch. A teraz budem fúkať nižším prierezom. Musí sa mi to podariť. Ešte raz. A teraz sa ide na ostro. Ako môžeme vidieť, vytvoril som nižší tlak. Tým pádom tam vzduch mal tendenciu ísť z vyššieho tlaku do nižšieho, čiže sa to okamžite naplnilo. Tento efekt by sme mohli využiť takisto počas leta, keď je strašne teplo, pričom by sme mohli zobrať fén a položiť ho do istej vzdialenosti pred okno, čím by sme vytvorili nižší tlak tunak, čím by to znamenalo, že by nám rýchlejšie sem cirkuloval vzduch.